Predstavujem vám Audi A6 Competition, čo ho vystihuje práve tento znak V6 Turbo. Všimnite si tieto krásne ostré linky. Taktiež tieto oválne koncovky výfukov. Môžem zabudnúť na prednú kapotu. S-Line predný nárazník s týmito veľkými výduchmi a spodný spoiler nemôžem ani slovo vytnúť. A je to tá najsilnejšia verzia dieselová 240 Competition A6, 3 liter 6 valet. Slušný náklad, nejaká úprava, taká dieselová RS6. To autičko je jedna balada. Môžeme prebehnúť.